Inrozvole. Je útorok, 8 hodín a po týždni sme tu opäť s vašou Inrohit parádou. Je tu váš vysielací tím Tina, Adri a od techniky Maroš, Ktorí nás tu obhádzajú cukríkmi. Ak aj vy chcete byť obhodení cukríkmi, neváhajte, príďte za nami. na tretie poschodie bloku C. A teraz si už hráme z 20. miesta Ray Dalton, Metcon a ich Don't Worry. Alebo aj nie. Ak vám nie sme násmiech tak ako Metconovi, tak neváhajte a hlasujte sa nás o Rinovi. Viac info už čoskoro na Facebooku. Už nie je panna. Už nie je panna.